s mamou číta knížku. Ako kráľovou potreboval myšku, pre chybu mal v nohe trň. Ty levíček tížko vrň. Leveliký reval v tráve, keď myška trň vytrhla práve. Potom miesto by ju zožral, za kamarátku lev ju zobral. Levík pri maminke spinká v teple, sníčky sníjú sa mu svetle, akože veľký lev. Savanou sa nesie jeho rev. Ako bude levíc mocný hrdina, veľká svorka bude jeho rodina. Na tróne zvieracom bude sedieť, na to ale veľa musí čítať, veľa vedieť. Veľa sa učiť usilovne a byť žiačik skvelý. A tiež veľa cvičiť, nebáť sa a byť smelý.